ale často bol to zlomyselný škriatok. Baníci si ho snažili uctiť nejakými darmi, ktoré nehávali v baniach, uctievali si ho, že sa mu poklonkovali, ale často práve toto uctievanie došlo k niečomu zlému, keď sa baňa zavalila a podobne. Banský škriatok nikdy baníci nevedeli, čo urobí. Či bude dobrý, či bude zlý, či pomôže, alebo naopak zavalí baňu. A práve toto sme chceli využiť, že trošku podpichneme, trošku pochválime a myslím si touto zmeskou takého, na čo sa už zabudlo a čo by sme chceli zdôrazniť, pretože v povedomí Banskej Bystrice to už vymizlo, práve aj týmto názvom podpichovačným môžeme zdôrazniť. Tak len toľko.